Hello there, svetkovia Kalašníkovi. Dúfam, že ste pripravení na dnešné pikošky. Like pre áno a komentár pre nie. No a my sa teraz pustíme rovno na to. Ak sa vám páčia legendárne opakovačky z amerického západu, tak bait tu má pre vás John Bromick od firmy AK. Replika je takmer vyrobená skoro celá z kovu, to znamená, že kovové časti sú telo, vonkajšia hlave, nabíjaca rukoveď, riskolanica alebo chránič emlo. Prezentovaná replika je Realwood, čo znamená, že pažba je z lakovaného dreva. Puška má systém páčkovou aktiváciou, ktorá zvyšuje realističnosť. Po každom výstrele musíte teda nabiť a potiahnuť za páčku. John, počúva ma, akú má kapacitu ten zásobník? 25 rán, prečo? No ja len preto, že aby som vedel, že kedy asi takto bude musieť použiť ako kladivo. Chápeš, aby priznal. Pietro, bez urážky, dobre? Ale ty si taký debil. Čo? To je tvoj problém. No a teraz tu mám pre vás niečo ja. AWV Custom Tactical Carabine je konečne tu. A musím dodať, že vypadá fakt skvelo. Iste mnohí z vás viete veľmi dobre, že CQBčka je dobre hrať s krátkou zbraňou. Ja osobne preferujem pištol, ale s touto konverziou na pištole to môžem priviesť do dokonalosti. Samozrejme to nie je kvôli vizuálnemu hľadisku, ale aj kvôli tomu, že privedete k vašej pištole parádnu stabilitu. Konverzia je z pevného polymeru, je jednoduchá na inštaláciu, dodáva sa s integrovanými sajtmi, pokiaľ teda nechcete kolimátor a viete ju zohnať v rôznych farbách. Kámo, už sa nemôžem dočkať, ako do toho pichnem SSP-1. No ale v tomto prípade máš smolu, pretože tieto konverzie sú robené na Glock platformu. A Prolex nám opäť prináša niečo o značke KVA. Tentokrát to bude o ich nových zbraniach TK-45C. No a ich generácia prichádza po 2 rokoch s niečím novým. Rozdiel od starej generácie je nová PTS pažba. Predizajnované M-Lock predpažbie, nový flash hider. Zbraň bude taktiež obsahovať VPS systém nastaviteľných FPS. No a cena sa odhaduje okolo 330 euro. Inak počkaj, počúvaj ma, Prolex mi tu nehal ešte one, že sú špekulácie, že zbraň bude obsahovať Gate Titan hneď z krabice. To by bolo super, ne? No Pietrenko, to bol celkom fajn dodatok. Prosím vás, všetci srdiečko do chatu pre Pietrenka, ale takisto mu napíšte nehne idiot. Dík. Toto, ne toto. No a toto bude pre dnešných taktických 90 sekúnd všetko. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak by ste chceli pomôcť touto sériou, bežte dole do popisu, je tam link na Discord. Airsoft News sa tam môžete vyblázniť s novinkami a môžete tento seriál tvoriť so mnou. Zatiaľ lajkujte, odoberajte, zdieľajte, prosím vás, zdieľajte. A majte sa krásne, vidíme sa na budúce.